deň prajem, volám sa Darina Papáčová a som produktový špecialista spoločnosti Whirlpool. Dnes vám rada predstavím varné dosky, ktoré sú súčasťou našich domácností. Najobľúbenejšou doskou v poslednom období sa nám stávajú elektrické varné zóny, ktoré sú indukčné. Varná doska má dotykové ovládanie, máme možnosť výberu 3, 4 alebo 5 varných zón. V našej ponuke sú varné zóny, ktoré sú takéto flexy. Znamená, že z 2 malých varných zón môžem vytvoriť jednu veľkú pre varenie v pekáči alebo na viacerých varných hrncoch. Na veľkej ploche máme k dispozícii aj veľkú varnú zónu pre umiestnenie takýchto veľkých hrncov. Buď môžu to byť takéto pekáče alebo veľké hrnce. A taktiež máme veľmi malú zónu na umiestnenie malých hrncov. Indukčné varné platne sú veľmi efektívne, pretože po odobratí hrnca automaticky prestáva varenie. Podmienkou je ale, že hrniec musí mať indukčné dno. Preto aj ja som si tu dnes pripravila jednu vzorku, na ktorej máme symbol indukcia. A ak budete kupovať hrnce pre indukčnú varnú dosku, vždy si skontrolujte, či majú možnosť varenia a použitia aj na indukcii. Pokiaľ tam nebude tento symbol indukcie, tak vám hrniec nebude fungovať na varnej doske. Pre tých zákazníkov, ktorí majú elektriku, máme v ponuke aj ďalšie modely indukčných varných dosiek. V ponuke indukčných varných dosiek máme dosky, ktoré sú s rozmerom 60 alebo 65 cm. Všetky indukčné dosky majú dotykové ovládanie, kde máme výber funkcií a nastavenie výkonu. Konkrétne u tohto modelu výkon nastavujeme posunom prsta po stupnici od minima do maxima alebo do polohy vypnuté. Táto varná doska je vybavená aj funkciou 6. zmysel. 6. zmysel nám zabezpečí rýchle uvedenie vody do bodu varu a ako náhle voda začne vrieť, výkon sa zredukuje, aby sme zbytočne neplytvali energiou. Okrem tejto funkcie rýchleho ohrevu máme aj možnosť nastavenia funkcie rozpúšťanie masla a čokolády alebo nízkoteplotná funkcia pre udržiavanie tepla už uvareného jedla. Taktiež doska je vybavená tlačidlom detská poistka, aby nám dieťa nezaplo vypnutú dosku. Pre zákazníkov, ktorí preferujú bielu farbu, máme v ponuke taktiež takýto biely model, ktorý má takisto dotykové ovládanie, funkciu 6. zmysel, výber z veľkej obložníkovej varnej zóny pre umiestnenie rôznych typov pekáčov alebo viacerých malých hrncov. Taktiež je tu veľká zóna a malá zóna pre varenie. Zákazníci, ktorí nemajú možnosť pripojiť varnú dosku na 400 V, ale majú pripojenie iba na 230, majú možnosť výberu z varnej dosky, ktorá umožňuje práve pripojenie na 230 V. Ide o jednoduchší model dosky, kde máme ovládanie pre každú zónu samostatne a výkon sa nám nastavuje tlačidlom plus a mínus. Pre tých zákazníkov, ktorí nemajú možnosť pripojiť si doma elektrickú varnú dosku, ale majú plynovú prípojku, máme v ponuke plynové varné dosky. Veľmi elegantný spotrebič plynový je v kombinácii so sklom a naša ponuka je aj v šírke 60 cm, kde máme 4 varné zóny. V prednej ľavej zóne sa nachádza trojkorunkový horák, ktorý je vysoko výkonný a používame ho na ohrev vo veľkých hrncoch. Výhodou je tiež táto mriežka, ktorá nám umožňuje posuv hrnca spredu dozadu, bez toho, aby sme sa obávali, že sa nám hrniec zošmykne. Všetky plynové varné dosky majú zapaľovanie horákov integrované v gombíkoch a majú bezpečnostnú poistku, ktorá uzavrie prívod plynu v prípade, že by plameň zhasol. Zákazníci, ktorí majú doma zakúpenú bielu rúru a túžia po bielej plynovej varnej doske, majú možnosť výberu tohto modelu. Tento model opäť je vybavený trojkorunkovým horákom a má ešte robustnejšie mriežky, ktoré tvoria takú tuhú konštrukciu tejto varnej dosky. Pre milovníkov varenia, ktorí radi varia vo veľkom, máme v ponuke takúto 5-zónovú veľkú varnú dosku so šírkou 77 cm. Uprostred sa nachádza opäť vysokovýkonný trojkorunkový horák, ktorý má v tomto prípade až 5 kW a po ľavej a pravej strane sú ďalšie horáky. Povrch tohto varného panelu je nerezový, ale so špeciálnou úpravou Xelium. Znamená, že vám táto doska nezostárne, nezožltne a veľmi ľahko sa čistí. Zároveň je odolná aj voči škravancom. Širšiu ponuku varných dosiek nájdete na webových stránkach spoločnosti Whirlpool, adresa www.whirlpool.sk.
www.whirlpool.sk.